Máme pripravenú indíciu? Toto ešte nebolo. To už nie ste prvý Jozef, čo to tvrdí. Je to z kovu? Nie je to z kovu. Ste nám úplne pokazili deň teraz. Horsa k nebesiam. Vec, ktorá smeruje k nebesiam, musí nejakým spôsobom... Obsahovať vás? Byť... Ja som počul také... Čo si také, počul? Čo si počul? Ale také ženské. To Vlado niekedy robí, keď ho niekedy nedávame pozor. Týkáte si? Týkáte si. To je milé. Je mladšia ako... Tuto my? Áno. Áno? Áno. Tak si môžeme dovolovať, teraz. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.